ideme hej behať, takže sme to papali. Takže k tým dať skočiť, čo to je. Máme aj vodu, tak ukážem vodu, vodičku, hej, že španá s bubinkami, hej, a ideme behať. Tak sa teším. No nie. Super, takže dáme tých 15 km, lebo keď nie, tak no nie sa zblázni, hej. Ideme na to. A vám na budúco ukážem moju cestu do školy, takže aj na autobuse. Ja budem v autobuse, tak vám to ukážem. A ideme vlastne brať? No, vlastne ideme do lesa, či kde to ideme. Neviem, kde ideme, lebo z toho to riadi. Sme radšej ticho. A potom budeme ďalších odberateľov, takže dajte odber, aby sme mali ďalšie. Veľká tráva. Takže aby sme mali ďalších odberateľov, aby sme mali ďalšie kilometra. A to musí unačiť, hej, že tak, ale vám to pridám až zajtra, takže teraz keď to pozeráte, pozerajte to deň predtým, keby, lebo ja sa musím ešte dneska učiť, som sa neučila, hej, takže asi tak. No, a boli v kostole, sme chceli natočiť, lenže sa mi vydal telefon, čiže som z kostola musela nabíjať telefon, hej. Mali sme ninku, to je, ukážeme ninku, ale ideme tu behať cintorín, hej, keby ste chceli vedieť, pekne onem, že keď začneme behať, tak bude to